200 najlepších bojovníkov hydacov vyráža do boja. Pred nimi sa roztvára posvetný priesmyk Sixikov, kde v snehu ešte hníjú tela lovcov kožušín. Leborňa vypúšťa 5 vlkov, svojich najlepších špehov. Mužov, ktorí sa v lesoch pohybujú ako tiene. Dvaja hydackí jazdci výjdu z úkrytu ako návnada. Objavia sa na holej prérii, kde ich z diaľky zachytia oči Sixikov strážiacich priesmyk. Leborňovi vlci sledujú pohyb z korún stromov. Biele obláčiky dychú v mrazivom vzduchu. Keď sa lesom zdvihnú havrany, vedia presne, kde číhajú sixickí strážcovia. Dvaja Sixikovia padnú. Tretí, ešte chlapec, prežije. Vyzlečú ho a priviažu o strom. Pred neho vystúpi mohutný Leborň. Chlapcovi sa roztrasú kolená. Na takého chlapa ešte nestihol vyrásť. Leborňové nože sa zarývajú do kôry, milimetre od nahého tela. Náčelník mu šepká, že ak neprezradí, kde leží tábor vlčieho brata, vezme mu vlasy, pošliape talizmany a jeho dedinu premení na popol. Chlapec povolí. Vie, že vlčí brat je už týždne sám v divočine a tábor nemá ochrancu. Leborňa oklame. Pošle ho k táboru vlčieho zuba, najvernejšieho bojovníka vlčieho brata. Dúfa, že aspoň na chvíľu spomalí hordu hydacov. Medzi tým sa do tábora vlčieho zuba dostane správa o prichádzajúcej skaze. Má pri sebe len 30 mužov a niet času na útek. Ženy a deti pošle preč k susednej skupine. Len deň cesty v snehu. Oblieka si posvetnú kožušinu svojho náčelníka a postaví sa smrti tvárou v tvár.